Your Excellencies, Mr. Ambassador and Mr. Minister, thank you for signing the agreement between the Slovak Republic and the United States of America. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. A som presvedčený, že podpis tejto zmluvy bude mať veľmi priaznivý vplyv na obyvateľov Slovenska aj Spojených štátov z hľadiska ich sociálneho zabezpečenia. Tak sa páči. I totally think, Mr. Ambassador, that this agreement would have a very positive impact on the US-Slovak relations and will contribute to the very good relations to the future. Yes, I agree, Mr. Minister, and I want to thank you for your great work in helping to finalize this agreement. And this is a great agreement because it will help workers, Slovak workers and American workers. So this is a win-win for both our countries. Pán minister, chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za spoluprácu na finalizovaní týchto dokumentov, pretože táto zmluva bude určite benefitovať jednak slovenských, ako aj amerických pracujúcich v našich krajinách a predpokladám a musím povedať, že táto zmluva predstavuje win-win situáciu pre obe krajiny. Vaša excelencia, pán veľvyslanec, ja by som chcel veľmi pekne poďakovať v prvom rade aj všetkým mojim kolegom, vašim kolegom, ktorí sa podielali v tom procese na príprave tejto zmluvy. Vám osobne za iniciatívu, ktorú ste v súvislosti s tým vykonal. Som pevne presvedčený, že ten ratifikačný proces bude veľmi úspešne pokračovať po podpise tejto zmluvy u nás v Národnej rade Slovenskej republiky, vo vašom zákonodárnom orgáne, že budeme môcť konštatovať, že po nejakých 60 dňoch, ktoré sú vymedzené, budeme môcť konštatovať, že sú splnené všetky podmienky preto, aby mohli uplatňovať práva občania Slovenskej republiky, občania Spojených štátov, ktoré vyplývajú z tejto zmluvy. Ďakujem pekne ešte raz. Dear Excellency, I would like to thank my as well as your colleagues who worked very hard on the completion of the final documents, and I hope that the whole process will successfully run through our National Council of Slovak Republic as well as through the House, and after this necessary 60 days, the whole process will be finished in a very successful way and will contribute to the good relationship of US and between the United States and Slovakia. Yes, Mr. Minister, I think it's interesting that this agreement is taking place at a time when Europe and the United States are engaged in a high-level working group on jobs and growth, and this is consistent with the goals of this working group to try to promote the free flow of labor and capital between the United States and Europe. Samozrejme som veľmi rád, že tento podpis zmluvy sa koná v tomto významnom období, kedy sa stretáva vysoká pracovná skupina medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou, ktorá sa zaoberá rastom a vytváraním nových pracovných príležitostí a že toto naše spojenie, táto naša kooperácia prispieje jednak k vytváraniu nových pracovných príležitostí a zlepšeniu vzájomných vzťahov. Thank you. Thank you. Ďakujem.